Poličaka ňam. Lebo ako som spomínal, v úvode naplánované sú tie 3 závodné jazdy, ale keď nám to bude pekne odsýpať, tak je organizátor pripravený pustiť aj 4 rozjazdy, takže je to v vlastnom záujme. Chlape, príľba nikde, poprosím vás, stále výzva trvá. S príľbou na hlave sa nastavajte na štart. Je to v záujme vašej vlastnej bezpečnosti. Oho, nič sa nedieje, kým sa nič nestane, ale keď sa stane, verte mi, že tú príľbu budete chcieť mať na hlave. A tie auta zase až tak pomaly na tej trati nejazdia na to, aby sa nemohol stať nejaký problém. Takže príľbu, pás a zavrete okna. 203 na štarte vedenie Ivan Strmý na Fordie Puma. Ak si dobre pamätám, Ivan väčšinou brúsil ľady, takže pravdepodobne nová technika, alebo slalomová technika, vyspovedáme ho, ak bude pilka. 213 v Banskej Bystrici. Vedie tým na štarte Jan Kristínek. Daj na to pár. Áno, úplne zase. Od IAMK, skupina.